Tak moje meno je Valentína Sedeleková a som teda zakladateľkou mimovládnej organizácie Chuť, kde vlastne pomáhame ľuďom a rodinám s poruchami príjmu potravy. Ja som teda túto organizáciu založila a dnes nie síce zohrávam skôr takú tú manažerskú, riaditeľskú alebo administratívnu pozíciu, ale nakoľko teda mám aj skúsenosť osobnú s liečbou z poruch príjmu potravy a v súčasnosti študujem aj psychológiu na univerzite v Trnave, tak pôsobím aj ako peer konzultantka a zdieľam svoju osobnú skúsenosť pre niektorých klientov, ktorých máme v tíme, kde pracujú aj psychologičky a nutričné špecialistky. A dnes by som vám teda rada niečo povedala o téme zdravých limitov, ktorú si tieto týždne aj v spolupráci s Gymbym nesieme. A skôr, než teda prejdeme k tomu, čo sú to tie zdravé limity, ja by som prešla asi k takej prvej základnej definícii toho, že ako vlastne vieme, že čo je zdravé a čo je nezdravé. A odpoveď na to je veľmi jednoduchá. V podstate už od detstva nás k tomu vedú často naši rodičia. Hovoria nám, že niečo je zdravé, čiže je to dobré a niečo je nezdravé a teda je to zlé. A na základe toho proste vieme, že máme jesť veľa ovocia a zeleniny, lebo je to dobré pre naše telo a zároveň, že nemáme fajčiť, lebo si tým škodíme nášmu zdraviu. A náš mozog má takéto kategorizácie a takéto zjednodušenia naozaj, že veľmi, veľmi rád, pretože si na základe toho utvára nejaké schémy a to nám pomáha v podstate myslieť automaticky, myslieť rýchlo sa rozhodovať, lebo však len si predstavte, keby ste museli špekulovať a dlhé minúty tráviť rozhodovaním sa nad nejakými základnými vecami, tak asi by nám všetko trvalo strašne dlho. Problémom je, že takéto čierno-biele myslenie, kedy je niečo dobré a teda zdravé a kedy je niečo zlé a teda nezdravé, vytvára taký čierno-biely svet, kedy nám to tak skresuje pohľad na naše stravovanie alebo na náš život. A zabúdame na to, že správanie je také šedé a závisí veľmi od kontextu. A na vysvetlenie by som dala taký veľmi jednoduchý príklad. A v dnešnej spoločnosti máme tak veľmi ľahko zakategorizované, že chudnutie je zvyčajne zdravé, kým priberanie vedie k niečomu nezdravému. A asi sa všetci nejak tak zhodneme, že keď napríklad žena, ktorá trpí obezitou, znižuje svoju telesnú hmotnosť a chudne, tak to prispieva k jej zdraviu. Ale zároveň, ak napríklad máte vo svojom okolí dievča, ženu alebo chlapca, ktorý má mentálnu anorexiu a je v podváhe, tak zase vieme povedať, že to chudnutie mu naozaj veľmi, veľmi ubližuje. A zase z tej opačnej stránky pre ľudí, ktorí sú v podváhe a majú mentálnu anorexiu, je priberanie a zvyšovanie hmotnosti naozaj liekom a je nevyhnutné pre ich zdravie. Ale zároveň, keď človek, ktorý má nadváhu alebo obezitu a ďalej priberá, tak mu to správanie škodí. Nie je to žiadna veľká veda. Čo tým chcem povedať je, že nejaké správanie, či už je to jedenie sladkostí, alebo športovanie, alebo chudnutie, nie je dobré alebo zlé, ale je veľmi úzko závislé od kontextu, v ktorom sa vyskytuje. A to súvisí aj s tým pojmom zdravé limity. Zdravý limit je v podstate nejaká hranica alebo limit nášho tela, ktorý, keď sa pohybujeme v tých rozmedziach, tak naše telo dokáže plnohodnotne, kvalitne fungovať aj v súvislosti s našimi cieľmi, ktoré chceme dosiahnuť. A to sa týka či už športového výkonu, alebo aj cieľov v nejakom našom vzhľade alebo výzoru, ktoré chceme dosiahnuť. No a ja by som to ešte ilustrovala na teda príbehu napríklad Diany, ktorá sa pripravovala na súťaž Bikini Fitness. A teda jej tréner jej nastavil nejaký štandardný tréning, okrem toho aj výživový plán, no a Diana sa ho snažila pravidelne dodržiavať. Celý týždeň sa jej darilo, všetko bolo super, až prišiel ten víkend a ona proste prišla domov strašne hladná a jednoducho v ten večer naozaj zjedla jedno cez druhé. Zjedla bábovku, balíček čipsov, nejaký popcorn, cereálie, džús a už to išlo. Keď Diana prestala jesť, tak jej bolo veľmi zlé, veľmi ťažko a mala strašné výčitky. Spravila niečo zlé. A následne si povedala, že teda musí predsa nasadnúť späť, začať od znova. Takže opäť sa držala, išla vo svojom režime, ale to telo to nevydržalo. Opäť sa prejedla. Až následne sa to snažila nejakým spôsobom vykompenzovať. A pre niekoho sa tento príbeh môže zdať byť veľmi známy. Tento príbeh ešte nemusí ilustrovať, že sa jedná o nejaké ochorenie,
ale zároveň, keď si ho tak nejak viackrát prečítate vo svojej hlave, tak môžete si všimnúť už nejaké paralely alebo podobnosti. No a teda, kde je ten náš zdravý limit? Možno, že by som vám aj položila takú otázku, že poznáte vy svoje zdravé limity? Kde sú limity vášho tela? A pri nejakom napríklad stravovaní sa o zdravom limite môžeme dozvedieť ani nie skrz to, že čo jeme a ako jeme, ale napríklad ako máme flexibilitu v tom stravovaní, alebo ako nad tým jedlom premýšľame, aký máme vzťah k jedlu. A vieme to zdôrazniť na takejto priamke, že na tej ľavej strane v tom zelenom je taký ten zdravý vzťah k jedlu, ktorý zahŕňa nejaké racionálne stravovanie, nejaký zdravý sebaobraz, pravidelný pohyb a tak ďalej. A potom sa môžeme posúvať už na tú z tejto strany ľavú časť, a kde môžeme vnímať nejaký narušený vzťah jedlu, až to môže dojsť k nejakým poruchám príjmu potravy. A keď sa pozriete na tú priamku, tak tie poruchy príjmu potravy sa môžu zdať byť také veľmi, veľmi vzdialené, ale v skutočnosti ten proces, ako sa z nejakého zdravého vzťahu k jedlu dostaneme až k poruchám príjmu potravy, býva často veľmi plíživý, veľmi taký neviditeľný a často môžeme mať pocit, že ani neviem ako, a vlastne som sa v niečom zaciklil a neviem sa z toho dostať späť. A ja by som vám teda teraz rada priblížila viac tú tému poruch príjmu potravy. Predpokladám, že asi všetci, čo ste tu, ste počuli o poruchách príjmu potravy, možno aj viaceré tie ochorenia poznáte. A skôr, než sa dostaneme k nejakým takým tým témam o prevalencii a symptómoch, by som sa pozerala na nejaké veľmi časté mýty, ktorým sú tieto poruchy opradené. Podľa mňa najväčšia stigma, ktorej čelia poruchy príjmu potravy, je, že ich mnohí ľudia nevnímajú ako ochorenie. A často sa ľudia s týmto ochorením stretávajú s tým, že je to nejaký rozmar dievčat, čo sa chcú páčiť chlapcom, alebo že vlastne že liečba a uzdravenie sa je vlastne vecou jedného rozhodnutia. Že vám niekto povie, že no tak akože trošku si to daj dokopy v tej hlave a začni normálne jesť a komu chceš čo dokázať. V realite sú poruchy príjmu potravy psychické ochorenie s najvyššou úmrtnosťou. A nejedná sa teda o rozhodnutie alebo vec silnej vôle. A rovnako, keď poviem poruchy príjmu potravy, asi si predstavíte také dievča, ktorému trčia kosti, ktoré odmieta potravu. Ale v skutočnosti štatisticky sú poruchy príjmu potravy spektrum ochorení a približne iba 6% ľudí na tomto spektre má aj podváhu. V realite teda poruchami príjmu potravy trpia ľudia rôznych tvarov a rôznych veľkostí. A je veľmi ťažké to rozoznať na prvý pohľad. A rovnako takým ďalším pre mňa osobne veľmi nebezpečným mýtom je, že poruchy príjmu potravy sú navždy. Že je to vlastne ochorenie, z ktorého sa nikdy neviete zbaviť a musíte celý život bojovať s tým, aby ste nezačali chudnúť. Moja skúsenosť, ale aj skúsenosť mnohých iných ľudí, ale aj odborníkov hovorí o tom, že z poruch príjmu potravy je možné sa uzdraviť a tá miera uzdravenia je samozrejme individuálna, ale je možné zvýšiť svoju kvalitu života. Zároveň nejedná sa len o ženské ochorenie, aj my v rámci Foodit pomáhame aj rôznym chlapcom a mužom, aj dospelým mužom, ktorí majú poruchy príjmu potravy, či už mentálnu anorexiu alebo akúkoľvek inú diagnózu, a zároveň, že sa nejedná o snahu zaujať pozornosť. Pokiaľ máte v okolí človeka, ktorý má poruchu príjmu potravy, je veľmi pravdepodobné, že vám bude o tom klamať, že to bude zatajovať a že vami môže aj manipulovať v snahe zakryť to, čím si prechádza. Poruchy príjmu potravy, ako som spomenula, sú teda spektrum nejakých ochorení, pre ktoré je charakteristická nejaká manipulácia s jedlom. A tá môže teda vyzerať či už ako hladovanie, alebo ako napríklad nejakú kontrolu toho stravovania, alebo nejaké prejedanie sa, čiže stratu kontroly nad tým svojim správaním. Čo sa týka prevalencie, čísla tam vidíte, nebudem mi hovoriť úplne nahlas, ale štatisticky približne každé 6. až 7. mladé dievča trpí nejakou formou poruch príjmu potravy a zároveň približne štvrtina ľudí, čo majú poruchy príjmu potravy, sú chlapci a muži. Pri poruchách príjmu potravy je špecifické to, ako pri iných psychických ochoreniach, že vznikajú veľmi často počas detstva a dospievania. V podstate pri mentálnej anorexii je ten nástup najskorší, okolo toho 12. až 14. roku života, pri mentálnej bulimii 17 až 18 a pri diagnóze záchvatového prejedania je ten nástup neskorší, okolo 21 až 23 rokov života. Tu sú skôr také tie slovenské štatistiky. Z roku 2021 až 2022 bola robená taká vlastne štúdia robená na deťoch, ktoré majú 11 až 15 rokov. A opäť sa potvrdil zvýšený výskyt teda poruch príjmu potravy u tejto vypadlo mi slovíčko nie cieľovej skupiny, ale u tejto časti populácie. A zároveň, čo je pre mňa osobne veľmi strašidelné, je, že keď
Teda tie dáta hovoria o tom, že pri 13 až 15 ročných dievčatách na Slovensku až polovica z nich vykazuje najmenej 2 symptómy poruch príjmu potravy. Pri chlapcoch to bola štvrtina. Čo by som tiež vám veľmi rada chcela priblížiť je, že poruchy príjmu potravy na tom teda spektre zahrňajú veľké množstvo diagnóz. Najznámejšie teda z nich sú mentálna anorexia, mentálna bulímia a tzv. Binge eating disorder, teda podľa americkej klasifikácie, čiže diagnóza záchvatového prejedania. A ako som aj spomínala, tak tá najznámejšia mentálna anorexia naozaj tvorí len takéto menšie množstvo z nich. Ako môžete vidieť, v podstate asi najčastejšie diagnostikovanou je práve tá diagnóza záchvatového prejedania a také tie buď nešpecifické alebo inak špecifikované poruchy príjmu potravy. Čo sa týka rizikových skupín, tam samozrejme môžeme povedať, že najčastejšie sa to vyskytuje u tých detí a dospievajúcich, ale rada by som upriamila pozornosť aj na to, že rizikový je v podstate stav, kedy sa vám nejakým spôsobom mení vaše telo, alebo si prežívate psychicky nejaké náročné obdobie, alebo sa vám mení život po tej sociálnej stránke. To znamená, že riziková je prirodzene puberta, kedy sa mení dievčatám aj chlapcom telo, ale aj napríklad obdobie menopauzy u zrelých žien. Rovnako sú to teda aktívni športovci a ja by som sa vás aj možno spýtala, že prečo si myslíte, že to tak je, že prečo u tých športovcov je to riziko vyššie než u bežnej populácie. Určite, že ten tlak na to, ako sa človek stravuje a ako vyzerá, je vyšší a samozrejme čím je vyššia miera zamerania sa na tú estetickosť v tom športe, tak tým aj stúpa to riziko. A zároveň ten výkon je veľmi úzko napojený na nejaké vaše vyhliadky, v tom kariérnom smerovaní. A zároveň riziko vzniku poruch príjmu potravy je aj u ľudí, ktorí napríklad preukazujú snahu schudnúť, alebo ktorí aktívne chudnú, či už úmyselne alebo neúmyselne. Zvýšené riziko je u ľudí, ktorí majú nejaké ochorenie, kvôli ktorému sa musia zameriavať na stravovanie, alebo ktorí musia vynechávať nejakú potravinovú skupinu, trpia alergiami, intoleranciami, alebo majú nejaké iné psychické ťažkosti, úzkostné poruchy alebo poruchy nálady, kam patrí napríklad depresia. Veľmi časté pre nich je, že majú teda nejaké nízke sebavedomie, perfekcionistické alebo také tie obsedantné ritualizované črty alebo zneužívajú návykové látky. Prečo porucha príjmu potravy vzniká? Je to samozrejme vždycky taká komplexná záležitosť. Nie je to o tom, že vám niekto niečo povie, napríklad, že máš veľký zadok. Aj keď samozrejme takáto veta alebo aj pravidelné takéto narážky môžu ochorenie spustiť, ale dôvod je tzv. Multifaktoriálny. To znamená, že vždycky je tam prítomná nejaká genetická predispozícia a nejaké osobnostné črty, napríklad tá úzkostlivosť alebo perfekcionizmus. Určite je dôležité rodinné prostredie, to, akú vzťahovú väzbu, tzv. Ten attachment si vytvoríme, aké sú tie nejaké výchovné prvky, ktoré rodičia používajú, či napríklad čelíme veľmi často nejaké kritike alebo tlaku na výkon. Sú to sociálne vplyvy a vplyvy environmentálne, to znamená, že ako nás ovplyvňujú naše interakcie s ľuďmi okolo nás, s našimi učiteľmi, trénermi, kamarátmi a rovesníkmi. Je to samozrejme to obdobie dospievania, ktoré je veľmi turbulentné, prechádzame si množstvom zmien. Sú to nejaké dôležité emočné udalosti, ktorými si prechádzame v detstve, od nejakých naozaj psychotraumatických skúseností, ako je napríklad násilnenie alebo sexuálne násilie, ale sú to aj napríklad ako šikana v škole, alebo aj proste rozvod rodičov, alebo proste niečo, čo je pre nás náročné spracovať. A určite je to nejaká tá idealizácia štihlosti, ktorá proste je v našich westernizovaných krajinách a nejaké médiá, to ako prezentujeme ten náš ideál. No a čo si všímať na sebe a blízkych? Toto by som zamerala veľmi rada tak skôr prakticky. Pri poruchách príjmu potravy je dôležité všímať si také tie 3 kategórie príznakov. A chcem upozorniť na to, že tie fyzické zmeny prichádzajú často až ako tie tretie, ako tie posledné. Je veľmi dôležité všímať si zmeny správania, ktoré sú veľmi často spojené práve so stravovaním. To znamená náhly záujem o zdravý životný štýl a zdravé stravovanie, zvláštne také rituálne správanie pri jedle, vylúčovanie nejakých potravinových skupín, alebo aj strach z nejakých potravín. To znamená, že keď zjem niečo, že z toho priberiem, alebo že mi to ublíži. Zároveň sú to aj zmeny napríklad, že sa začínam izolovať, odťahovať od svojich kamarátov, že prestávam napríklad sa angažovať vo veciach, ktoré ma predtým bavili, že keď ma kamoši pozvú von, tak ich viackrát odmietnem, sťahujem sa do seba. Pri psychických zmenách oni veľmi súvisia napríklad aj s tým, že keď sme v kalorickom deficite, tak sme veľmi nervózni, máme také, niekedy ľahšie vybuchneme, prípadne, že sme náladovejší, podráždenejší a to sa prejavuje často aj pri poruchách príjmu potravy. Môžeme byť smutnejší, prítomné bývajú úzkosti, depresívne ladenie.
No a tie fyzické zmeny sú často spojené napríklad opäť aj s tým kalorickým deficitom, že nám padajú vlasy, že napríklad máme suchú kožu, že je nám veľmi často zima. Ale napríklad aj tým, že sa nám mení hmotnosť, môžeme teda buď priberať, chudnúť, alebo nám tá váha môže kolísať. Veľmi často sa tiež mení spôsob obliekania, že buď sa zahaľujeme do takých tých oversized oblečení, alebo naopak nosíme úzke obtiahnuté oblečenie. Nikdy to nie je len o tom, že si všimnem, že niekto je smutný, ale je to prirodzene o tom, že viacero týchto symptómov vám dáva zrazu takú skladačku. No a ako pomôcť samému sebe? Tam je veľmi dôležité poznať svoje zdravé limity. A zdravé limity nie sú len o nejakej poučke, ale je to primárne o tom, ako poznáte sami seba. Ako viete, že nevládzete, že posúvate svoje telo niekam, kde už ono nevládze ísť. Zároveň je dôležité byť voči sebe pravdivý a to je často veľmi ťažké. Priznať si, že buď mám poruchu príjmu potravy, alebo že mám nejaký narušený vzťah k jedlu, môže byť veľmi náročné aj voči samému sebe. Práve preto nebojte sa informovať, nebojte si študovať materiály. My sme teda v spolupráci s JimBeam pripravili aj podstránku a množstvo informácií a zaujímavých materiálov, ako sa môžete dočítať a zistiť, kde sú teda tie zdravé limity a ako to môže, čo sa môže stať, ako to môže vyzerať, keď ich prekročíte. Zároveň nebojte sa o seba postarať. Nebojte sa vyhľadať pomoc. Je to taká už otrepaná vec, ale vypýtať si pomoc, povedať, že ma niečo trápi, alebo vyhľadať nejakého odborníka, či už je to anonymne cez linku pomoci, alebo je to cez odborníka, ako je psychológ, alebo psychiatr, alebo nutričný špecialista, naozaj nie je hanba. A v rámci našich kontaktov, v rámci Chudžiť, kde pracujú odborníčky, tak vám ponúkame tieto kontakty. Je tam uvedené slovenské a české číslo a e-mail môžete poslať odkiaľkoľvek sa nachádzate. Takto na záver budú toto aj veci, ktoré uvidíte aj na sociálnych sieťach, či už na Chudžiť alebo u JimBeam. Ale rada by som si s vami teda prešla nejaké také základné znaky, že ako si môžete všimnúť, že ste prekročili svoje zdravé limity. Presne, že vám vlastne ten pohyb už ani nerobí radosť. Že napríklad človek ide cvičiť, aj keď je zranený alebo chorý. A čo si môžete všímať, ako ste sami povedali, že cvičíte napriek zraneniu, napriek ochoreniu. Že vnímate cvičenie ako povinnosť alebo ako trest za to, čo ste zjedli, alebo ako niečo, čo musíte spraviť, aby ste si vôbec mohli dovoliť niečo zjesť. Prípadne, že sa neustále kontrolujete, je to taký ten body checking, kedy vidíte každý odraz seba, či už v takomto naleštenom výklade alebo v zrkadle, máte potrebu vidieť, máte potrebu kontrolovať sa, ako pri tom vyzeráte, alebo že ste ochotní za účelom zmeny výzoru alebo dosahovania nejakých výkonov ohroziť svoje zdravie. Prípadne, pokiaľ vám zatvoria fitko alebo ste chorí a nemôžete trénovať, takže vo vás to vyvolá naozaj silný a intenzívny distres. Ešte by som možno prešla k tomu, ako môžete zistiť, že ste prekročili svoj zdravý limit pri chudnutí, lebo ako sme si hovorili, chudnutie ako samotný vzorec správania nemusí hneď znamenať nejaké riziko, ale pokiaľ bojujeme s tými poslednými kilami, ktoré máme pred sebou ako nejaký ideál a sme ochotní teda kvôli tomu stratiť menštruáciu alebo iným spôsobom ohroziť svoje zdravie, tak už to môže byť za tým limitom. No a v závere, čo sú nejaké znaky, že ste prekročili svoj zdravý limit v zdravom stravovaní, to môže byť zase taká tá prílišná obsesia tým, čo je zdravé, opäť nejaká neflexibilita, o tom, že strácate spontaneitu v tom jedle, že si neviete zjesť niečo, čo vám napríklad ponúkne váš kolega. Takže to by bolo odo mňa všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, aj za vaše reakcie a zapojenie sa